Takže je pondelok, 23. september, nachádzame sa na Poľovníckej ulici a vlastne spojnica s Krátkou ulicou, kde je urobené skladisko zeminy z kanalizácie. Pozrite sa, ako to vyzerá. Vlastne všetko je v okolí, situovaná skladka v okolí bytových domov, rodinných domov. Zavolal nás pán Teplan, ktorý nám teraz niečo k tomu povie. Takže pán Teplan, povedzte nám, ako vidíte situáciu. Ako je únosný tento stav, čo tu my vidíme, vlastne táto skládka v areáli rodinných domov na Poľovníckej a Krátkej ulici. No je to strašné, lebo človek nemôže dať ani prádlo von, nemôže sa ani keď bolo pekné počasie najesť vonku, keď má chuť, a tak sa práši, auta naštartované, jedno auto priveze veľké, ďalšie odveze, to sú tie 48 tonové tie veľké nakladače, čiže to je strašné. Rád by som bol, kebyže toto odtiaľ ide preč, lebo sa tu nedá ani existovať, ani neviem, kto to schválil toto. A veľmi rád by som si vymenil s ním bývanie, toto schválil. Urgovali ste obecný úrad v tejto veci? Úrad som volal, zdvihla mi to jedna pani, ktorá mi dala číslo na stavebný dozor, a stavebný dozor by to nezdvíhal. Dvakrát, v podstate 2 dní po sebe som volal, napísal som aj SMS-ku a ani nereagovali ani nič. Takže žiadna odpoveď, žiadna reakcia z obecného úradu? Ani nič. Pozrime sa na túto skladku znovu. Pozrime si to bližšie. Tuto vlastne máme za stromami zloženú zeminu a pozrite, ako je blízko plot rodinnému domu. Takže tá zemina úplne navozená, úplne v tesnej blízkosti sa býva. Večný hluk, večná špina, večný smrad. Pán Teplan, povedzte nám, ako prebieha pracovný deň. Kedy dojdú ráno, kedy končia? Pracovný deň prebieha tak, že ráno o 7 príde auto, ktoré začne nakladať. Potom ešte medzi tým v podstate príde auto, na ktoré to treba naložiť. To sú tie veľké kamióny a denne sa to tu otočí asi 10-15, lebo jedni privezú bordel, ďalší zase to odvezú. Čiže ráno od 7 tu máme hluk, špinu, prach, smrad. To je strašné, strašné. Už nemám slov. Takže počuli ste, priatelia, ako sa momentálne býva na Krátkej a Poľovníckej ulici. Zamierime priamo na skladku, pozrieme si detailnejšie, ako to tu vyzerá. Myslím si, že toto je maximálne neférový prístup k občanom, že takúto veľkú skladku zeminy situujú priamo v areáli obce, kde sa býva. Takže čo k tomu dodať, pán Teplan, na záver? Ako s tým pohnúť ďalej? Obec s vami nekomunikuje evidentne. Čo poviete? Myslím, že asi všetci susedia majú na to nervy. Obľúbená taká tá fráza znie, že strpte, budete mať kanalizáciu. Čo vy na to? Strpte všetko. Áno, strpte, ale... Budete mať už doživotne potom pokoj. Áno, čo vy na to? Je to férový prístup? Nie, moja mama bola na liečení, bola 3 týždne, kvôli prieduškám a tak ďalej v Trenčianskych Teplicách, došla sem a co, aké by tam ani nemusela ísť vôbec. Čiže potom, keď bude mať niekto astmu alebo podobné alergiu na prach, predpokladá moja sestra, lebo tá v kuse kýcha, čiže neviem, čo máme ešte trpeť ďalej. Je to strašné. Ďakujem vám za rozhovor. No.